Ešte pred začiatkom videa by som chcel povedať, že som toto video mal roztočené, lenže sa mi to nahrávanie počas natáčania vyplo a nemám to uložené, takže už som trošku ďalej, ja vám to vysvetlím vo videu. Jo, čaute ľudia, vás vítam u nového videa a v dnešnom videu tu máme Minecraft Hardcore po dlhej dobe aj video celkovo. A v dnešnom videu ideme preskúmavať svet. Jop, preskúmavať svet. Takže dúfajme, že niečo nájdeme. Jak už vidíte, ja som tu našiel tento biom. Neviem, jak sa volá. Spruce. Neviem. No a v dnešnom videu by som chcel za cieľ si nájsť vesnicu, ale... To je kríž. OK. To som vážne nedal, ja prísahám. Na moju duši, na psi uši. Alebo tak nejak to bolo. No ale proste už som hľadal niečo, nenašiel som zatiaľ nič, iba tento biom jeden. Takže... Jo, a ja sa vracam smerom k baráku. Takže ideme druhým smerom. No a... Dúfam, že niečo nájdeme, pretože zatiaľ som nenašiel absolútne nič. A dúfam, že sa mi znova nevypne natáčania. Lebo ten mobil rozbijem. YouTuber rozbil mobil kvôli nervom. Vidíte, už čoskoro. No, takže ideme na očku. A ideme širým morom, ďaleko, nedaleko. Poď nejaká pevnina, že by? O, tam vidím niečo. Tu vidím. Dúfam, že to nie je iba ostrov. Ale sú tu korytnačky, tak opustený nebude. Ó, tu je masívny strom. A viete čo ešte masívnejšie? Ľudia, čo majú u mňa odber. Takže by ste ho mali dať. Yes, tak toto si vezmem. Toto si doma zasadím. Let's go. Prínos jedla. Za chvíľu mi dojde jedlo. Tu je snežný biom. Tu je peso. Peso, hafo. To je čo? Tu je jaskyňa. Tu je snežný biom. Tu je ľad. To bolo najviac no reaction. Počkaj, to si screenshotnem. Dúfam, že sa screenshotujú aj sú ranice. Pevne dúfam. Oh my god. Čo teraz? Guess, I wanna going too fast soon. Čo ona zrážka? OK. Tak konečne. No, tu by sme mohli nájsť dedinu. Teoreticky. Dúfam, že nenájdeme ľadového medveďa. Ja sa tak... Tu je vlastne môže byť ten sneh hnusný. A toto je hardcore. Keď umrem, konec. Prečo tečie voda? Tak toto som ešte nevidel. Nemyslím tečúcu vodu. Som cca 1000 blokov od do baráku. Dedina! Máme dedinu! Yes! Let's go. A vidíme iglu? Kamo, nie je to iglu. Dobre, načasovanie. Bude noc. To nie je iglu. Nehovor mi, že tu je iglu ešte aj. To nie je možné. Počkaj, to je to iglu z dediny, nie? Jop. A toto? Ne, to tiež z dediny. OK, ideme preskúmať každý jeden barák. FBI open up. Čistka. Chleba. Skoro som si nevšimol. Emeraldy. Oh my god. Počkaj. Tak. Emeraldy. Let's go. Počkaj. Príľubu si dám na seba.
Pekný skin mám. OK. Beetroot si vrátim. Dobre. Ahoj, ja ťa nevykradám. Máš ohnuť, prosím? Nie. Irongovom, sorry. Sorry, Irongovom. Prosím, nezabíjaj ma. To je Česká. Ha. Železo. Jackpot. Teda, no. Železo nevyhrá, chcem diamanty. Nepadlo z plesnivé tá brambora. No way. Čo ti dáva? Tak to zadačo musím dať. Piesok mi netreba. Zbytočná vec. Teda, nie, sorry. OK, a ja by som si chcel zobrať jedného vesničana so sebou. To je blbé, nemám ako. Jak to vymyslím? Zabijem Irongova Maela najprv. Prosím, že neumrem. Počkaj, ja sa tu vystávam. Nie, stoj. Nie, poď sem. Ne. I want to die. Spadol. Ne. Bro. Tak to nemyslíš vážne. Tak to nemyslíš vážne. Takto som nemohol umrieť. Počkaj, čo? Ne. Dajte F do chatu. F. F to je písmeno F. Dajte do chatu. A uvidíme, možno vytvoríme novú sériu, no. Majte sa, čau.